Buďte pozdravení mnozí. Pro ty z vás, kteří nás neznáte, Miška, Miki, víte, co nás spája? Je to Jesus. Ptáte se, odkud vás zdravíme? Zdravíme vás z Mexika, z poloostrova Yucatán, z města Mérida. Proč jsme tak daleko od domova, přesně 21 000 km letadlem? Rozhodli jsme se připojit mladým lidem v projektu Share Him, kteří chtějí sdílet Boží lásku lidem tady v Meridě. Důvod, proč natáčíme toto video, je, abychom vás pozvali na IFOJO Youth for Jesus do Ostrávy. Ak právě teraz cítíte, že Duch Svätý na vás působí a vnímáte, že byste rádi přišli, aby slyšeli, aké to je služit Pánu Bohu, aké to je sa mu odovzdať a naučit se, že všetko v našem životě závisí len od Neho a len od Jeho milosti, tak vás veľmi rádi uvidíme na tomto IFOJO. Neváhajte, neodkladajte toto rozhodnutie, pretože ak sa nerozhodnete práve teraz, tak je možné, že sa už nerozhodnete. Amen. Sme si istí, že Pán Boh miluje Ústí nad Labem, Košice, Kežmárok, Banskou Bystrici, Bratislavu, ale práve taky Ostravu. Veľmi dôležité je, aby sme sa nielen rozhodli ísť, ale dokázali sa na to aj zodpovedne pripraviť. A súčasť tejto prípravy je práve tá duchovná podpora a prosba za ľudí v Ostrave. Tak vás chcem poprosiť, či už na IFOJO prídete alebo nie, modlite sa za nás, modlite sa za to, aby Pán Boh otváral srdcia ľudí, aby cez nás mohol pôsobiť a verím, že bude môcť pôsobiť aj práve cez teba. Amen. Nakonec tohoto videa, ako rozloučení, bychom si chteli společne pripomenúť tú nejúžasnejší vec, ktorou si môžeme ako křesťané pripomínať. A to je to, že nás Pán Boh naozaj miluje. A tento verš nebude po slovensky a nebude ani po česky. Keďže každý večer hovoríme množstvo slov po anglicky, tak by sme tento verš chceli povedať, prečítať anglicky. For God loved the world so much that he gave his only son, so that everyone who believes in him may not die, but have eternal life. See you in Ostrava.